Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Dobrý deň, alebo dobrý večer, podľa toho, kedy nás sledujete. Ale hlavne, aby ste nás sledovali. Dnes bude tiež dobrá relácia Dialógy, lebo hosťom je Andrej Danko, predseda SNS, bývalý predseda parlamentu. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No, mám takú gratuláciu na začiatku. Všetko najlepšie k budúcim narodeninám. O týždeň máte narodeniny. Čo by ste si želali k narodeninám? Také nehmotné. No, videl som nedávno jeden pekný film a tam to bolo krásne povedané, že najdrahšie veci sú tie, ktoré si nemôžeš kúpiť. No, takže tak. Ja si hlavne želám kľud, pohodu a zdravie pre všetkých ľudí a aj svojich blízkych. Ty celé láska vypadla? No, tak to patrí jedno k druhému, pretože... Láska nie je kľud. To je skôr nekľud tak, a hľadanie to, a pochybnosti. Tak všetko je to plus a mínus, dobro a zlo. A zase bez lásky sa nedá tvoriť. A samozrejme, že pre niekoho je to smiešne už dneska to slovo láska, ale je to podstata nášho života. A ja jej dnes mám okolo seba dostatočné množstvo, takže nebudem sa rúhať. Aha, aby vám nezavideli a nech sa nezmenšuje to množstvo hlavne lásky. Hlavne mám obdobie, kedy som prestal s veľa ľuďmi komunikovať. Keď ste v takej funkcii a pozícii, ako som bol 4 roky, asi to bolo veľakrát na mne vidno, tak ste strhaní, spuchnutí a niekedy aj nechápete, čo sa to okolo vás deje. A mám teraz to šťastie komunikovať len s tými, s kým chcem. A raz to povedal pán Štepka veľmi krásne, že on je ten šťastný človek, ktorý nemusí mať telefón. Mm-hmm. A ja som povedal, že chcel by som dosiahnuť tú etapu života, aby som jednoducho bol s tými, s kým chcem a s tými zlými, aby som to vedel oveľa viac rozlišovať, ako som to robil posledné 4 roky. No dobre, ale to by ste nemohli zostať politikem. To by ste museli povedať bye bye strana, odchádzam. Lebo inak to nejde. Keď zostávate v politike, tak je to náročné. Každému nevyhoviete a no, zrejme mnohí nadávajú na vás. Ono je to také v politike a znova poviem to po 4 rokoch, že keď poviete, že idete plniť želania určitým profesiám, napríklad učitelia chceli zdvihnúť plat do 40%. Lekári. Živnosť, no lekárom my sme nemali gesci, ale napríklad živnostníkom sme znížili dane na 15%, dali paušálne výdavky, alebo teraz, ak som bol v Tatrách, veľa ľudí mi ďakovalo za rekreačné poukazy, mm-hmm, že konečne sú na dovolenkách. No napriek tomu to neprineslo podporu, takže ja poviem tak, že treba asi znova začať diskutovať o tom, čo je vlastne politika. Politika správa veci verejných. A ja som rád, že v strane sme po tom neúspechu sa dostali do stavu, že tam ostali ľudia, ktorí naozaj charakterovo cítia veci, uvedomujú si, že sme sa stali predmetom mediálneho valca, ja by som to nazval, kedy všetko, čokoľvek sme rozprávali, napríklad som hovoril, požičme si 7 miliard, dostávajme tie diaľnice. Hovorili, že to nie je možné. Dnes si táto vláda, Sulík Matovič Kolár, požičala 9,6 miliard. Ani nevieme, kde sú tie peniaze. Diaľnice sa asi tak rýchlo nedostávajú. Ale ja som poukazoval na príklady. Napríklad v Portugalsku sa nebáli požičať si niekoľko miliard a dostávať tie diaľnice tak ako Chorváti. No ale vtedy som bol smiešný, keď som ešte hovoril, že nenúďme ľudí platiť diaľničné známky, ktoré sú smiešné. To je kvapka mori oproti tomu a donúďme ten štát zmeniť stavebné konanie, aby to bolo jednodielové. Nemôže byť každý most iný pilier, nemôže byť stavebné konanie na každých 20 km. Veď ako to vyzerá aj pri tej stavbe Ružomberok. Raz sa tendruje tunel, raz sa tenduje 20 km. Takže je o čom snívať do budúcna, ako to ľuďom vysvetľovať, ale na druhej strane mám aj veľké poučenie, že dôležité je niekedy aj PR a nie to, čo pre ľudí robíš. Dneska mi veľa ľudí na ten stožiar, ktorý im bol smiešný, hovorí, že keď som tam, veď to celkom dobre vyzerá a to je len drobnosť v pomere iných vecí, o ktorých by som vedel rozprávať. Dobre, ale možno, že vy ste sa stali takým terčom výsmechu, lebo mne sa zdá, že v tej politike
Všetci momentálne si predstavujeme, že ten politik by mal byť viac ako my, mal by mať nejaký väčší rozhľad, mal by proste rozumieť veciam. A keď je taký obyčajný človek, a len s takým sedliackým rozumom, a to ste mi vy predstavovali, tak vlastne je taký naivný, že sa z neho môžu vysmievať tí, ktorí potrebujú zlikvidovať národné sily. Tak v prvom rade si treba uvedomiť, že to moje zosmiešňovanie prišlo, kedy prechádzal smiech opozíciu a vtedy som bol druhý v prieskumoch na prezidentského kandidáta, predo mňou bol pán Lajčák. A potom prichádzalo, samozrejme, keď vám útočia do rodiny, do vás a vy aj v tej tlačovke rozmýšľate skôr ako rozprávate. Ako chránite pretože, ešte svojich. Ja priznávam tým, že som hrával šach, aj mám určitú fotografickú pamäť, kedy predbehujú tie slova, slovosled a stalo sa mi niekedy tým, že som nebol mediálne pripravený, keďže som bol advokát a rozumiem veľmi dobre podnikaniu, účtovníctvu, tak som niekedy v tom slovoslede išiel do vety ako napríklad človek človeku a sedí tam Nicholsonová, ktorú napadlo prvé, čo strihla to, pustila medzi mladých, že Danko povedal, že nikto nevie dať toľko lásky ako človek človeku, ale ja som vychádzal z tej slavnej vety, že človek človeku vlkom a poukázal som na jeden ťažký životný príbeh, že len človek vie sofistikovane ublížiť a len človek vie dať premyslenie, ale aj podvedomé lásku. A týmto ľuďom to bolo smiešne. To sa potom preklopilo na taký politický marketing a vtedy nás všetkých tých, ktorí by sme potenciálne novú prezidentku Čaputovú mohli ohroziť, začali zosmiešňovať a odpilovať. Berešovi vyťahli súkromnú kauzu, Harabina rozbili cez jeho súkromie, Ševčovič ten klesol, aby mohol stať eurokomisár. Pán Mistrik záhadne odstúpil a... Záhadne áno, za to dostal nejaké áno, peniažky. A potom sa objavili znova ešte ďalšie ataky. A samozrejme v tom momente, kedy už vás to prestáva aj baviť, pretože ste unavení, uštvaní a už sám niekedy, keď vidíte tie zostrihané sociálne siete, už... Proste, čo mám vysvetľovať niekomu, že stránka Zomri súvisí s politickou stranou, ktorá nás likviduje. A na západe to volajú negatívne PR a je to dokonca aj trestné. A budeme sa musieť o tom v budúcnosti rozprávať, keď vás politická konkurencia likviduje svojou silou, lebo je zrejme, že tu máme nových politikov, ktorí financujú otvorene ľudia, ktorí aj založili médiá, ktoré založili inštitúcie treťosektorové a je to až taká sofistikovaná, organizovaná mafia s cieľom ovládnutia štátu a ten najväčší produkt je dneska Čaputová. No dobre, lenže ako si myslíte, že nejaký zákon, vy ste právnik, môže tomu zabraniť, lebo to sa dá zasa zneužiť, lebo obidve strany používajú podobné zbranie. Ako... Nesmí aj Robert Fico hovorí, že mal som pravdu s návrhom zákona o politických stranách, pretože Slovensko je jediný štát, na počet obyvateľov, nielen vo výrobe automobilov, najväčší počet, ale aj politických strán. My máme 150 politických strán a ja som presadzoval tvrdý zákon na reformu politických strán. Dneska majú revízne kontrolné komisie, lebo som kritizoval to, že keď Igor Matovič dostal 2x po 8 miliónov, teraz dostal 20 miliónov, že je to jeho SROčka a že treba dosledovať, kde tie peniaze dáva. No. A pokiaľ ich dáva rodinnému príslušníku, tak je to pruser, pretože ty ich máš dávať na politickú činnosť, nemáš ich vyťahovať. No dobré, a sleduje to niekto momentálne? No, oni si ten zákon, ktorý sme my aj zaviedli, zmenili minulý rok, pretože sme napríklad zaviedli, že peniaze od štátu politickým stranám by mali byť transparentne v štátnej pokladnici. Samozrejme, že to zrušili. Zaviedli sme to, že nad 30 alebo 40 tisíc obchodný partner politickej strany musí byť zverejňovaný. A chcel som ísť ďaleko, ďaleko je viac podľa vzoru pobaltských štátov, že napríklad kandidovať do parlamentu by mala politická strana, ktorá má aspoň reálnych 500 členov, pretože to, čo sa stalo Matovičovi, že vyskladal ľudí z Facebooku, ktorí mali svojich priateľov na Facebooku ako Tarabová, dneska vidíme, čo robí Pročko. Oni sa ani nepoznali a dneska riadia štát, rozhodujú o nás všetkých, majú tam peniaze, ktoré Matovič kritizoval, lebo Matovič hovoril, že zniží platy poslancov. Dneska majú jeho poslanci takisto 5000 eur, už tam nevykrikuje. Nepodarilo sa to znížiť, ako si... Tak on toho narozprával. Ja niekedy žasnem, že práve v tej politike, ako keby ľudia mali krátku pamäť v konfrontácii toho, čo povieš a čo dosiahneš. A naozaj mohlo pôsobiť smiešne niekedy, že som
išiel už s vyriešeným problémom pred ľudí a vysvetloval som napríklad hrubú mzdu pri 13. 14. plate, že vlastne to odmena, ktorá sa vypláca v júni bez odvodov, bez daní a človek dostane z 500 eur 480 čistého, čo takisto zrušili. No ale asi bolo treba trepať ľuďom, že im postavíme 25 000 bytov a zrušíme exekúcie, pretože mám pocit, ako keby ľudia si neuvedomili, že štát musia spravovať ľudia, ktorým by si dal doma strihať aspoň plot. No pýtam sa dnes tých, čo volili Matoviča, Sulika, Kolára, či by im dali na starosť aspoň bufet. No a toto je otázka, že momentálne sa dostali skutočne k moci ľudia, ktorí nevedeli vôbec nič o politike. Ten parlament je plný ľudí, ktorí ani netušia o tom hlasovaní. No a tu mám jednu otázku, ktorá sa týka ale aj vás, že keď sa hlasovalo v parlamente, tak vždy dala strana, akože ako budú poslanci hlasovať. Ale podľa mňa je toto v rozpore s tým, že poslanci prisahajú, že budú hlasovať podľa svojho vedomia a svedomia. A zrazu trebárs povedal teraz, ja neviem, Kolár ako predseda parlamentu, že pri hlasovaní budú mať tento raz voľnú ruku. To je čo, veľmi čudné. Ono, tak poviem, že to, čo opozícia niekedy kritizovala, ten Lašakovej hore prst, dole prst, tak to používajú bežne. A dokonca sú tak arogantní, že ja som si nikdy ako predseda parlamentu nedovolil zdvihnúť prst. Kolár to robí bežne, kedy riadi hlasovanie, takže to je neskutočne šialené. Ale treba si uvedomiť, že ten občiansky princíp a to naplnenie politickej angažovanosti sa prejaví v realizácii členstva v politickej strane. A ten najväčší problém politických strán ako Olano je, že on nepríjma členov. Zadeklaroval 45 členov pri voľbách, lebo to sme dosiahli. Ani dnes nevieme, kto sú tých 45 členov a či vôbec Matovič reálne uviedol ľudí, ktorí boli členmi politickej strany, lebo to je vážna vec. A už v politických voľbách by mali, a v parlamentných to tak je, súťažiť politické strany. A politické strany sa v parlamente realizujú v poslaneckom klube. A tá diskusia, kde sa tá menšina musí podvoliť tej väčšine v poslaneckom klube, sa prenáša do pléna. Pretože ak by dochádzalo k individuálnemu konaniu v pléne, nebolo by možné vládnuť v štáte, pretože dosiahnuť nadpolovičnú väčšinu a ešte byť v koalícii je takmer nemožné. Preto tá koalícia je podstatná, aj to fungovanie. Dobre, keď koalícia je teraz nad zákonom. Ale viete, koalícia je podstata a esencia fungovania parlamentného mechanizmu a demokracie. Ale potom nepotrebujeme 150 poslancov. Ale vždy o tom, koho zvolíte za politickú stranu a akých poslancov, rozhodujete vždy v parlamentných voľbách. A samozrejme, že aj tí poslanci majú svoju slobodu, ak tá strana ulieta. Ale demokracia je krásna vec, ale v určitom momente musí nadpolovičná väčšina rozhodnúť a niekto musí byť ten, kto rešpektuje názor toho, kto rozhodne. A v parlamente práve už v tom pléne, keď sa hlasuje, preto existujú poslanecké kluby, aby nedochádzalo k tomu, že žiaden zákon neprejde. Pretože vy musíte garantovať určitý štandard vládnutia, musíte presadzovať zákony, napĺňať politický program. No dobré, ale asi nie takýmto spôsobom, ako to teraz vidíme. Podľa mňa momentálne zažívame na vlastné oči rozpad právneho no štátu. No a preto, ale to je tá podstata, že v parlamente sú politické strany, ktoré nie sú politickými stranami a nemajú svoje mechanizmy, pretože tí ľudia sú ako neriadené strele. Jediné, čo ich spája, je moc, pomsta, chuť po peniazoch a povýšenectvo a arogancia, tak ešte raz hovorím, že už dneska si ľudí netreba presvedčať, že Matovič, Sulík, Kolár na nich kašľú. Jeden je na dovolenke, Kolár ide s liekmi počas rokovania parlamentu k maminke a o Sulíkovi sme asi 3 týždne nič nepočuli, takže asi je tiež v nejakej teplej destinácii.